Čaute ľudia, s vami Nertis a vítam všetkých kamioňakov a kamioňačky u nového videa z hry Euro Truck Simulator 2. Áno, túto hru som videl natáčať Strinja, áno, mal z toho stream a som si povedal, že tá hra nevyzerá zle, tak som si povedal, že idem pozrieť na Steam, že koľko to stojí a ten, že 5 euro. Takže táto hra má zľavu teraz, hej, takže som si to kúpil. Začal ma to baviť a povedal som si, že idem si to natočiť, tak ako vidíte, že už som tu aj nahral, že už to mám aj prachy, že už mám úroveň 6, lebo mňa to proste strašne bavilo. A som aj pomenoval svoju firmu, áno, svoju firmu som už pomenoval. Neviem, prvé čo ma napadlo, tak ma napadlo Aspernob. Čiže asi tak. Ukážem vám mapu, že vidíte, že som dosť najazdil, ale snažil som sa nepreskúmavať až tak veľa vecí. Kúpil som si aj DLCčka, ako je, vidíte, Going East, že tu mám 3 slovenské mesta, čo som chcel, hej. A že už mám aj vlastný kamión a ešte problém je ten, že musím splatiť v banke peniaze, vidíte, zostáva splatiť 48 000 a ja mám, že 2000, takže ideme na to. To znamená, že zoberieme si dopravnú firmu a kolesový nákladač. Ukáž. Poďme do Nemecka za 12 000, alebo ja by som išiel do Nemecka, to bude bomba, to bude neobmedzená diaľnica. Ideme. Počkať. Dobre, naštartujeme Ečkom. Ja musím zaradiť. Mám automatickú spojku a mimochodom hrám to na klávesnici, ale zvykol som si. Tu kam mám ísť? Super. Počkaj, ktoréže to je mesto? Musím ísť do Grazu a sem. OK, takže my som tam rovno išiel. Dúfam, že paliva máme dosť, unavení nie sme. Ide bus, ideme doľava, vyhodíme smerovku. Dobre, správa nič nejde, idem. Nemám rád veľmi kamióny, lebo sa strašne pomaly rozbiehajú, ale ešte som zabudol povedať, že toto je ojazdený kamión, ktorý som kúpil. Lebo vidíte, že tam dole, že má najazdených 72 000 km, či koľko. Počkať, mám ručnú. Jo, teraz nie. Dobre, ideme. Už máme zelenú. Mimochodom ľudia, prosím vás, neberte si zo mňa príklad. Tuto ak budem šoférovať, lebo ja som strašný šofér. Hej. A vidíte, že už idem teraz rýchlo. Dúfam, že tu nie je polícia. Slovenská, ja som zabudol nastaviť denné svietenie do prčíc. Na Slovensku máme povinné denné svietenie. No. Ale pozitívne je to, že môžem ísť 90 po diaľnici. Čiže tu je tiež nejaká firma, pozerám. Tam by som sa mohol tiež opýtať, že čo potrebujú. Ja sa snažím byť ohľaduplný vodič, ale veľmi mi to nejde, lebo vidíte teraz napríklad, že idem rýchlo po tej krajovej čare a ja idem rýchlo. Dobre, my nejdeme na Brno, my ideme smer Graz a to je stopka. Vyhodíme smerovku, my ideme doľava Kurník, musím ísť 2 pruhy. Správa nič nejde? Počkaj, tak hovno vidím správa, no. Dobre, dajme tomu, že správa nič nejde. Ojoj. Kokos, to som skoro nevytočil. Tak, smer Graz. Už môžeme ísť, takže nastavíme tempomat a dáme 90. Odchádzame z Bratislavy, ideme smer Rakúsko. Áno, Rakúsko. Tam našťastie nemáme povinné denné svietenie, ale ja si vždycky nastavujem povinné denné svietenie. A tu reálne dostanete pokutu za to, že niekoho nabúrate, to je logické. Za to, že idete rýchlo, to je tiež, hasiči, polícia. A vždycky, keď som napríklad v Rakúsku alebo v Česku, lebo tam je po diaľnici 80, čo absolútne že nechápem, tak vždycky, keď idem viac ako 8, vykokci sa. Vždycky, keď idem viac ako 80, tak sa vždycky takto pozerám a takto približujem, či nejde polícia. A samozrejme potom sa mi toto stáva, že vykolajím rýchlo z pruhu. Čiže, asi tak. A my pôjdeme potom doľava, že vypínam tempomat, trošku pribrzdím, aby som tú zákrutu vybral. Ja natočím takto video a ak budete chcieť z tejto hry stream, tak určite mi napíšte do komentárov, že chcete stream, lebo táto hra by bola výborná na stream. Nič nejde zľava? Nie, dobre, tak sa preradím. Čiže fakt dobre by to bolo na stream. Polícia! Pozerám, že už som trošku navený. A sme v Rakúsku, ja trošku pribrzdím, lebo sa mi raz stalo v tejto hre, že som išiel 80 a bank za 80 50 a ten čo som išiel, že 90 či koľko. Splatka overu v hodnote, hej, už sa mi pozerám, že splatilo, super.
To znamená, že už potrebujem instantne peniaze. Ale dobré, že tu môžem ísť ešte 90, čo nechápem, pretože... Ja, my sme ešte na Slovensku. Aha, jasné. Dobre, čakaj, teda nastavíme tempomat. Viedeň, 67 km, no to máme za chvíľku. Teplota motora 80 stupňov, olej máme, benzín máme, kontrola musí byť. OK, unavený až tak nie som. Ďalšia prestávka za 7 hodín, OK. Môžem si to akože nastaviť manuálnu prevodovku, ale to viete, aký som ja šofér. Ojoj. Ja nie, dobre, ja idem doľava. Vypni tempomat, lebo vidíte, tu je 50 a ak by tu bola teraz polícia, tak by som bol veľmi nešťastný, lebo by som dostal pokutu a dosť veľkú pokutu. A tu pozerám, že máme dať prednosť. Zľava nič nie je, takže sa preraďujem. Tak, pozrieme tabuľu. Vidíte, už sme v Rakúsku, to znamená, že tu je 80. Skvéchat. Tento kamión ide pomaly, to znamená, že ho predbehnem. By som mohol trošku pridať. Tak preradíme sa. Naspäť do pruhu. No kopec, ťahaj kamión, ťahaj. Ideme doľava. Vypnúť tempomat. 80. Dobre, ja vždycky takto spomalím, tu už je 50, vidíte. Tak, skúsim sa udržať v pruhu. A tu už je 90. Super. Let's go. Teda pre mňa 80. Kokos, ja tomu nerozumiem. Napíšte mi prosím vás do komentárov, či naozaj kamióny v realite chodia takto, že 80 aj na prázdno, lebo reálne, ja teraz keď pôjdem, že 80 či koľko, či viac ako 80, tak reálne ma namerajú a dostanem pokutu, že idem plus 10 km viac. Raz sa mi aj stalo, že som bol tiež v meste a bank 50, dostal som pokutu. V pohode. V hre je 12.48, v realite je 12.40. Očakávaný do 200 kg, ty kokos. 200 kilákov. Ideme sa preradiť, lebo idem odbočovať. Cez dva pruhy. Vypnúť tempomat. 50. OK. Skúsim dodržiavať rýchlosť, ak sa bude dať na nejakých úsekoch, kde nebude polícia. To je 70, super. Tak, skúsim ísť rýchlejšie. Ojojoj, idem viac. Dobre, tu už bude 80. Dobre, zľava nič nejde. Takže sa znovu preradíme. Tam, kde sa mi podarí dať... Počkajte, nechcem ísť doľava, ja sa potom ešte preradiť. Tam, kde budem stíhať dávať smerovky, tak tam budem dávať smerovky. A idem 90, takže by som mohol spomaliť. Dúfam, že nejdu policajti, lebo to by som bol veľmi nešťastný, ak by išli. A mimochodom, ľudia, zabudol som povedať, že dajte odber, lebo sa blížime k 100 odberateľom. Hej. A ešte som zabudol povedať aj... že Stringeovo video vám dám do popisu, hej, a Stringeovi samozrejme ďakujem budem to brať ako inšpiráciu, no, preradím sa. A samozrejme, ako som povedal, dajte odber, lebo sa blížime k 100 odberateľom, hej, a za 100 odberateľov robím špeciál, čiže na to sa pripravte. Počkaj, ja si hodím tempomat. Ja strašne rád robím s vodičom, že oni keď ma chcú predbehnúť, ja sa dám do stredu. A oni potom aj nemajú šancu predbehnúť. Ešte si pamätám, že včera, keď som hral túto hru, tak som si poškodil kamión až na 50%. To znamená, že som ešte pred natáčaním som si chcel opraviť kamión. Hej, vidíte, že tu mám teraz poškodenie. Len toto vozidlo, keďže je ojazdené, tak je samozrejme opotrebované. A napríklad, aha, ide vodič. Aha, Digmore autobus ide. Aha, ide vodič. A teraz sa ti nám dostrelné predbehne. A nie, poď predbehni ma. Tak, Dick, ľudia, nazdar! Čaute ľudia! V autobuse, kývajte! Ja si pamätám, že vždy, keď som bol v Anglicku so školou, tak a išiel proti nejaký kamión, ja si pamätám, že niektorí myslím, že aj kývali. Neviem, veľmi si nepamätám, ale niečo sa mi také zdá. A kamión predbieha kamión, to znamená, že ideme to využiť a ideme zrýchliť na 90. Aby sme tam boli rýchlejšie. Teraz nezávidím ľudím nezávidím, pretože teraz tam dva kamióny sa predbiehali a musím dávať pozor na cestu. Hej, počkaj, auto, počkaj. Či ty odbočuješ? OK, takže sa preradím do pravého pruhu. Idem 90, kým sa to dá. Lebo keď tu bude polícia, už sa to nebude dať. Ja kontrolujem, že či náhodou akože áno, poviete si, že môžem takto kontrolovať späťaku, ale ten späťak nevidí až tak dozadu.
Hej. A trošku je škoda, že ten motor môže ísť maximálne 90. Wow. Voľa ako si pribrzdil, keď si ma chcel predbehnúť. Prosím, tu sú kolóny. Super, vidím, že už značky sú tu, že mám sa držať v pravom pruhu. Počkaj, mám ísť kontrol... Bože môj. To je 30-ka. Preboha. Som musel až ručnú dať, ty kokos. Tu mám ísť. Tuto sem. Super. To je všetko. Ďakujem aj ja. Za to, že som tu trošku síce stratil čas, ale aspoň ma skontrolovali. No, to sa tiež ráta. Toto ináč robím prvýkrát takto, že ma kontrolovali s cestnou váhou. Nikdy som nebol na cestnej váhe. A tu uvezú auto. Mohli by ste ma zobrať, nie? Prosím, pán vodič, zoberte ma, odložte to auto a zoberte ma. Budem aspoň rýchlejšie. Teraz nič nejde, preraďujem sa. Ideme. Počkaj, to je polícia. Polícia! Digmore! Už by ma namerali. Počkajte, pani policajti, počkajte, ja sa vám uhnem. Tak, hodíme tempomat. A jak idú za mnou, aby ma mohli namerať, kebyže idem rýchlejšie? Ja si dám teraz pozor. No, poďte, predbehnite ma, aby som mohol ísť rýchlejšie. Tak, prepáčte, pani policajti, skoro som vás nabúral. Nedávam pozor na cestu a viem, nie som veľmi dobrý vodič. Tak, prejdite úplne spokojne. Ja normálne mám taký pocit, že tí policajti sa tu naschvál spavnú, že idem rýchlo. Že oni sa tu naozaj naschvál spavnú, Digmore, žlté auto. A aby ma proste mohli namerať a dať mi pokutu. No super. Ináč ešte strašne sa mi páči, že keď dám escape, tak, že tu mám tu mám e-maily, už mi na ne písali. Vidíte úplne nové ťahače, ťahače, alebo čo ja viem, vidíte, odjazdenie ťahače, banka. Vidíte, tu hľadajú vodičov s vlastným vybavením Euroacres. Tam som bol, áno, tam som raz bol. Myslím, že za 15 000 či za koľko, vtedy som si robil ten kamión. Myslím, že teraz idem rýchlejšie, lebo môžem, nie sú tu policajti. Dobre ľudia, aby som to asi skrátil a ozval by som sa vám, že keď tam asi dorazím, alebo keď sa stane niečo zaujímavé a idem asi tohto predbehnúť, to znamená, že sa preradím. Ide polícia? Nejde polícia. OK. Poď, do zadku. No. Predbehni ich rýchlo. Musím sa preradiť. Fúha, toto bolo tesné. Zostáva nám 42 km. Takže ľudia, ideme sa tam. Ježiši Kriste. Wow. Na stopke. Tak to zastať. OK, už som... Ty kokos. More, nerobte mi stresy, ja tu reálne musím dávať ručne. Bočujeme vľavo. Stopka do prčíc. Do ryti, ja mám zatiaľ tu. Do zadku, kamión. Odbočujem doľava. Môj pruh, nikomu ho nepustím. Už som tu ja, moje miesto. Tak, už som tu a znovu ideme doľava. Čakaj, tuto? Áno, hej, tuto, lebo tam sú krížiky. Mal by som asi pribrzdiť. Lebo to nedám. Tak, no do zadku. Ja si zacúvame. Tak, R-ko. Neutrál a štvorka. RM. Dúfam, že táto ponuka nevypršala. Tá veľká. Enter. Toto chcem. Bohužiaľ. Vypršala. Myslím, že. No dobre. Štrk. Máme odniesť štrk. Čo je toto? Toto je vysoká hodnota nákladu. Počkať. Ale to nie je ďaleko. To je do Lincu. Ale to keď má vysokú hodnotu nákladu, tak by som mohol získať nejaké bodíky. Alebo čo je toto? Ťažký náklad. Ja by som bral toto. Ideme. Ideme do Brna. Do Česka ideme. Aha. No super. Dobre, takže to asi nič. Takže by som asi zobral toto. A toto nie je ďaleko. Dobre, máme ready. Teraz sa idem napojiť. A kde to je? Jo, až tam. No fúha, to keď poškodím to auto, tak to nebudú velice radi. Kde to je? Tam je jeden bager. A tam je to! To sa tam mám jak dostať? Nazdar, týpek! Pozeráš sa na mňa, jak mi to ide úplne zle, že? Znamená, že musím úplne vytočiť volant. Kristi na nebi, aj tak mi to nevíde. No super. Znamená, že musím ísť dopredu. Nasmerovacie viac tam. Stoj! Pípeme. Tak, pekne pomaličky. Tak, Tčko, napojené. ARM. Ja, nie. Tak, nie dozadu, nie, to už by som poškodil.
To znamená, ja si teraz musím kontrolovať môj záväz, že či bude v poriadku, lebo skúsim ho ani raz neoškreť, lebo to by som bol veľmi nerád. A počkať, kam teraz? Jop, tu doľava. Danémky. A viete čo, sme roku nedem vyjadzovať. Páne Bože, no tak to by ma veľmi teraz zaujímalo, že jak to chcem dať. Ale asi to dám. No super, trošku som to škrtol. Ale to nevadí, nič to nebolo. Zľava nič. Počkaj, my ideme doprava, to znamená, že sprava... Počkaj, čo to robím? Tak, potrebujem 2 pruhy pre vytočenie. Autobus počká, má smolu. Ja som kamión, ja som dôležitý. Mám cenný náklad, teraz musím zase výjsť na diaľnicu späť. Nepôjdem veľmi rýchlo, lebo sa trošku bojím. Opa. Dobre. Idem trošku po tráve, ale bohužiaľ kamióny sú dlhé, veľké. No som zvedavý, jak chcem zvládnuť tento kopec. Tu je, že 70-ka, no tak... OK, vyjdeme na diaľnicu. Pozriem, že som do prči, ja som celkom unavený. To není dobre. Kedy som očakávaný? Očakávaný v sobotu od 2. Koľko je teraz? 16, no to není dobre. To by som išiel dosť neskoro prišiel. To budem musieť ísť asi zároveň nelegálne, rýchlo, samozrejme. Ak by môj kamión pridal, ale tento kamión dosť ťahá a dokonca, ak našetrím dosť peňazí, tak ho vytuníme raz. Spravíme video alebo stream, kedy vytuníme. A kedy mám mať pristávku? Za 3 hodinky. To stihnem. To zvládnem. Je to len 168 km. No super, ja idem trošku do kopca a to v pohode. Tak, ja sa idem pozrieť na mapu. A však tu nie je ďaleko, to je kúsok. Pozriem, že toto bude mať nové mesto tu a aj nové firmy. A to je výborné. Dobre, idem nelegálne. Bohužiaľ. Ak tu bude polícia, tak bohužiaľ, no. Dostanem pokutu. Ale raz by som chcel odniesť náklad do Nemecka. Joj, tam tá neobmedzená diaľnica. Ty kokos, tam... Myslím, že tam je neobmedzená, že tam môžem ísť kľudne aj 90. To čo je? To je mýto? Jo, to je mýto. Takže brzdíme na 50. Samozrejme, ja som zabrzdil na 40, lebo neviem brzdiť s kamiónom. Vždycky to S-ko stačí dlhšie ako mám. A ja to prosím vám tak. Keď chcem zabrzdiť s kamiónom, a kde majú ísť kamióny? Nehovor mi, že som naša... To mi... Ne. Ja som na zlej budke. Alebo pustia ma. Tam vpravo majú ísť kamióny. Dobre, teraz tu síce skrížim všetku cestu, ospravedlňujem sa. Tak, kamióny, myslím, že... Toto tiež prejdem. Kamióny sem. Á, dobre, OK. 23 €. To je v pohode. Ideme ďalej. Pozerám, že sa nám trošku prehrieva motor. A už za polovicou. A to nem dobre. Dobre, polícia nejde. Takže jedem na 90. Čím skôr, tým lepšie. Ešte budeme predčasne. Teraz ma kedy čakajú? 18:50, no okolo 7. V tej hre je to za hodinku, kurník. Musím byť rýchlejší, preto idem rýchlejšie. Dúfam, že nepôjde polícia. Ale tých policajtov tu naozaj takedy nečakám. Teraz tu pôjdu všetci. A to je 100, super. Dobre, polícia nejde. Znamená, že to je lepšie pre mňa. Čiže ideme 90. Ono. A idem brzdiť na 50. Kam idú kamiony? Sem. OK. Super, tu je samé mýto, ty kokos. Dobre, tu už začneme zrýchlovať, lebo tu už je 100. Či 80. Pre mňa 80. Pre auta 100. Či kokos. A to sú riadne hory. Ja vždycky, keď hrám túto hru, tak ja sa obzerám za policajtmi, nie tam je nejaký kostol. Pozerám. Á, to je bratu! Nazdar! Bratku! Policajti, za autobusom policajti. Spomalujem. Tak, 80. Joj. Ospravedlňujem sa vám. Ja nie som dobrý vodič. Počkaj, brzdi, lebo keď pôjde polícia, tak to budem veľmi nešťastný. Už je tu? Už. Nie, ešte nejdu. Oni sú za tým busom, myslím, že. Prijdem rovno. Čau, bus. Čo to trepem? Čau, kamión ďalší. Polícia je za mnou. Alebo sa mi... Počkaj. Ja to zistím tak, že sa preradím. Polícia není. Či? Není polícia. Není. Nechcem ísť na benzínku, ja chcem ísť rovno po diaľnici. Takže ideme to nahúliť do 90, aby sme to mali rýchlejšie.
Už máme aj tak iba 58 km, takže pohoda. A turbíny, ďalšie turbíny. Ináč, že si tu otvorím okno. Otvoril sa to okno, hej, lebo počujem, že je to hlasnejšie. Ale nevidím, že by sa to okno otvorilo. Teraz som zase zatvoril okno, lebo sa to stíšilo, ale otvoriť a zatvoriť okno, Ježiš Kriste, ja teda jazdím. A spomalujeme. Ideme sem, tu hore, to je 70, to je super, ty kokos, dobre mi to vyšlo. Som ani nebrzdil, brzdil som motorom. 18-14, 18-15, no ťahaj kamion, ťahaj, to je koľko, zase 80, no. Pre mňa 80, pre auta 100, no. A policajti ďalší, tam idú. Nejde nič, preraďujem sa, ja vás ani nemusím. Ježiš, sorry, kámo. Čo? Nič som ti nespravil. Neviem, prečo zastal. To som neurobil dobre. A nie, vlastne tu. Tu je to OK. Dobre. Myslel som si, že... no, tu je semafor. Tu bude semafor. Áno, ja viem, že sú unavení, ale... musíme doručiť toto. Najprv. A potom pôjdeš spať. Lebo potom bude majiteľ firmy veľmi nešťastný, že sme mu to doniesli neskoro. A sme v Linci, pozerám, lebo už si mi napísal, že objavil si mesto Linec. Takže sme v Linci, už len 4 kiláky a máme to. Imagine, že by som teraz dostal pokutu za rýchlosť. Tu sú hasiči? Nie, to je bus. Ja som sa... Bože! Pane Bože, ja som sa zľakol, že to... Ja mám ísť doprava. Dobre. Ja som sa zľakol, že to bolo semafor. Dobre, máme ísť semka. A to je zase 50, ty kokos. Linz. No, sme v Rakúsku, takže Linz. Ale pre mňa je to Linz. Počkaj, Linz? Či Linec? Linec. Áno, táto hra má aj slovenský jazyk, čo je výborné. Nastavíme si tachometer na... Hej, chcem sa preradiť. Dobre, stavíme si tachometer na 50. Ja vôbec nič nerobím teraz, hej. Tak tu je semafor, to znamená, že začnem pomaličky spomalovať. Ejha. Ja idem doprava. No super, nevšimol som si značku, ale mne to je teraz jedno, pretože odbočujem a potrebujem 2 pruhy. Znovu idem doprava. Tak. A pozerám, že už som dosť unavený, že už mám červené. Opovážiš sa zaspať, vodič. Lebo potom neboj sa. Za chvíľku, keď doručíme, tak pôjdeme spať. Počkať, kam? Sem. Tam. OK. To už si až taký unavený, že nezvládneš ani už cúvať, alebo kamión. Počkaj, vodič, počkaj, kam? Musíš to zvládnuť. Teraz to musíš zvládnuť. Nesmerovku. Tomuto sa hovorí profesionálne otáčanie. Teraz vyhodíme smerovku. Tak. Stoj. Tak dáme Enter. Môžem buď preskočiť to. Kde to budete potrebovať? To nechcem, lebo cúvať sa mi, že absolútne nechce. Ale dáme to tuto, ideme sa na istotu. To znamená... Dúfam, že som nepoškodil. Yes. Super. To by mali byť bonusové peniaze na... To by mohli byť peniaze plus, keď som to nepoškodil. A ešte som prišiel na čas. No teda. Tak, ako ma očakávali. Znovu sa musím teraz otočiť. Takto. Ešte musím aj cúvať, Pane Bože. Čakaj, vodič, čakaj. Ešte vydrž. Tak, a jednotku. Dobre. No, teraz by to mohlo byť. Už konečne. Počkaj, spomalíme. Trošku popojdeme. Tak, teraz tečko a máme to. Tak, koľko získáme? Máme excelentný super. Základná odmena 3000. Nebolo tam napísané to 4000. No, to je jedno. No nič, ja by som sa teraz portol áno, je tu rýchle cestovanie. Ideme do Bratislavy. Máme našporených 5000, to je málo. Síce je to málo, ideme sa pozrieť na opravu. A vidíte, že toto je, to je poškodenie a to je opotrebovanie. A prevodovka, ja pozerám, že dosť opotrebovaná. A koľko? 25 000? Cože? 10 000, 11 000, 5 000, no to nemám. Ja som chudobný. A počkať. A keď dáme, že odporúčanie servisu? Nič. No dobre, takže ja by som to tu parkol. Tak, zastaň, tak. A ideme si oddychnúť. Dobrú noc. No, takže sme hore a sú 3 hodiny ráno. A ľudia, ja rozmýšľam, že to asi ukončím, pretože už natáčam cez pol hodinku. Takže ďakujem, že ste to pozreli až sem.
na budúce môžeme dať z tejto hry stream. Na stream by táto hra bola výborná, hej. Čiže dajte odber, blížime sa k 100 odberateľom a za 100 odberateľov bude špeciál. A choďte sa pozrieť aj na Stringel stream, ako to tam streamoval. Ja som videl len kúsok, lebo som nemal na to čas, ale rozmýšľam, že on už vlastne ten stream už je po, ale choďte si to pozrieť, hej. Čiže vám ďakujem, že ste to až sem dopozerali, dajte like, aby som videl, že chcete pokračovať z tejto hry. A na budúce dáme teda stream z tejto hry. Jo, teším sa na vás. Takže ľudia, čau čau.